Len hodiny dejepisu nestačia, tvrdia žiaci nitrianského gymnázia, ktorí sa z prehliadky nemeckých nacistických koncentračných táborov vo Svienčime vrátili pred pár dňami. Samozrejme, iné, keď človek niečo vidí hneď, ako keď to iba číta o tom a vidí, a vidí to na obrázkoch, tak predsa len tie pocity má iné, zmiešané. Tábory Auschwitz I a Auschwitz-Birkenau sa stali symbolom holokaustu z obdobia druhej svetovej vojny. Smrť tu našlo viac ako milión ľudí, ktorí zomierali v katastrofách katastrofálnych podmienkach. Prvú noc, hej, tak ešte keď som zasvala, tak úplne sa mi tie miestnosti pred sebou som to stále mala, keď som zatvorila oči. Dosť také aj smutné, ale že také hrozné, že ako niekto mohol také veci robiť že veľmi hm, to bolo také premeňat dosle. Zvyšky oblečenia, osobné veci, ale aj vlasy obetí. Expozície v táboroch vyvolávajú silné emócie, ktoré nemusí zvládať každý. Nič nerobíme na silu, berieme do úvahy to, že je to miesto, kde sa teda odohrali neskutočné zverstva a tým pádom berieme ohľad na to, že nie každý takéto niečo zvláda. Exkurzie sú dôležité aj podľa učiteľa dejepisu z Bratislavského gymnázia. Upozorňuje však na to, že ak na ne nie sú študenti dostatočne pripravení, povinné návštevy nemusia priniesť požadovaný efekt. Pred každou exkurziou sa snažia žiakov dostatočne informovať o faktoch aj súvislostiach. S tým, že keď, prípra... keď už potom prídu práve buď do v Osvienčime alebo aj v inom koncentračnom tábore, ako je povedzme Mauthausen, tak um, sa s tým dokážu povedzme ľahšie vysporiadať a najmä sú na to, um, neviem či emočne, ale najmä faktograficky pripravení. To znamená, rozumejú to, čo, tomu, čo vidia, rozumejú to, čo, tomu, čo počujú od sprievodcu a tým pádom dokážu tie informácie ďaleko účinnejšie a účelnejšie spracovať. V súvislosti s organizovaním exkurzí sa hovorí aj o ich cene. Podľa dejepisára sú aj na Slovensku miesta, ktoré je možné spojiť s učivom. Určite navštevujeme práve pri príležitosti povedzme povstania v Kremničku alebo v Nemecku. Prípadne teraz je otvorený aj pamätník tábora v Seredi, takže tam sa dá ísť, prípadne aj v Petržalke pochopiteľne. Minister školstva už poveril odborníkov z rezortu, aby pripravili začlenenie exkurzií do vyučovacieho procesu. Či budú povinné alebo dobrovoľné, zatiaľ nevedia. Konečný návrh však chcú prerokovať aj s pedagógmi. Jana Obrancová a Kristian Čekovský, RTVS.